Takže já bych přivítala v prvé řadě pana Erika Baláže, který je absolvent Lesnické fakulty Technické univerzity ve Zvolení. Ďakujem. Pekný večer. Je to teda nepraktikující lesní inženýr a aktivně a aktuálně se věnuje natáčení přírody. Potom bych chtěla tedy pozdravit pana docenta Lukáše Bílka, který je vedoucí katedry pěstování lesa. Martina Mikuláše, který je vědecký pracovník na katedře ekologie lesa a zároveň je hlavní autor záchranného programu na Tetřevi na Slovensku. Tak já budu mít pár základních otázek a potom se prosím ptejte také vy, akorát nevím, jak to teda uděláme s angličtinou. Chtěli byste tu diskuzi vést dvojjazyčně, nejdřív česky a pak anglicky, nebo jak to vidíte? To je otázka hlavně spíš na vás asi. Se asi časovo velmi netěhlo, no. Asi bys to natáhl. So I'm very sorry for the ones who don't speak Czech or Slovak. Unfortunately, we didn't create this discussion in English, so I'm very sorry for that. But if you stay after, we can discuss it in a smaller group again in English. So, viděli jsme teďka teda pěkný dokument, ve kterém byly využité také poznatky z výzkumu dělaných na naší fakultě. A já bych měla první otázku na režiséra. V dokumentu byly krásné záběry divokých zvířat a mě by strašně zajímalo, co to obnáší, takto detailní natáčení divokých zvířat a jak blízko se třeba s kamerou dostanete. No, u nás musíte mať hlavne dobrých kameramanov. Takže tam boli v titulkoch uvedení, ale na tomto filme predovšetkým to bol ten Karol Kalísky, ktorého si spomenula v úvode, a Adam Baštek, ktorí strávili teda niekoľko rokov počas obdobia toku na tých tokaniskách, teda špeciálne v tomto prípade. A je to samozrejme celkom náročné, pretože tie hlucháne sú vzácne, nie je ľahké ich nájsť, čiže najskôr potrebujete sa v tom trošku vyznať, že kde vlastne ísť, a to môže trvať tiež niekoľko rokov, kým sa v tom človek zorientuje. A potom špeciálne teda my sme sa snažili tie hlucháne nerušiť pri toku, takže keď už sme našli tie najlepšie miesta, tak chalani si tam postavili nejaké také kryty, také zamaskované ako keby stany, kde číhali, a robili to stále tak, že tam vlastne vošli do toho stanu na obed a vyšli o niekoľko dní na obed. Aby teda tie hlucháne tam nenarušili, hlavne teda nechceli sme chodiť častokrát, treba na poľovačky na hlucháne sa chodilo tak, že v noci. A to je trošku náročnejšie, potom je veľké riziko, že to tam vyrušíte a nenatočíte to, čo potrebujeme, teda to prirodzené správanie. No a takýmto spôsobom videli ste tam niektoré zábery také unikátnejšie, málo kto videl v živote, ako napríklad ten hlucháň zbiera tie gastrolity, to sú tie kamienky drobné z tých koreňových koláčov. Tak ja som si takéto veci navymýšľal, povedal som, toto musíte natočiť, toto musíte. A veľa vecí sa podarilo, takže bolo to aj tým, že to je teda časovo veľmi náročné. Takže chápu, že člověk musí být trošičku taky asi biologicky nebo přírodovědně zdatný, nejenom dobrý kameraman, ale zároveň se umět v té přírodě pohybovat. A já bych se zeptala dál tedy Martina, jaké konkrétní závěry, teda vašich výzkumů, byly třeba ve filmu použity a měly by se výsledky vědy dostávat více mezi veřejnost napříč různými obory a třeba i právě takovým způsobem, jako bylo teďka v tomto filmu? No, to je dobrá otázka, protože je to väčšiný problém, že práve tie výsledky z výskumu trvá hrozne dlho, kým sa to dostane do reality, do praxe. Oni tam aj spomínali, že napríklad to, že tie hlucháne alebo tie třevy sa živia prioritne husenicami, alebo teda housenkami motýlov, že to je ako nejaký nový, novodobý údaj, ale vlastne tie štúdie sú už 20 rokov staré, ale dodnes vlastne väčšina ľudí si myslí, že to najdôležitejšie pre tie kuriatka tých tetřevov sú
mravce. Hej, to len taký príklad, že naozaj to trvá desiatky rokov, kým sa dostanú tie výsledky výskumov do praxe, čo je veľká škoda, pretože v prípade takých druhov, ako je hlucháň alebo tetřev, tak ako aj bolo správne spomenuté v tom filme, že hráme o čas a tá populácia vlastne klesá. Každým rokom vlastne prichádzame o tú možnosť zachrániť vlastne tú populáciu, pokiaľ nerobíme tie správne kroky. No a v tomto dokumente vlastne my na katedre ekológie lesa sa venujeme do veľkej miery analýze vplyvu prírodnej dynamiky, disturbancí na biodiverzitu, čiže niektoré tie naše štúdie jednak ukazujú to, že naozaj tie hlucháne žijú v tých miestach, kde aj tie stromy uschli a že tie prírodné procesy sú dôležitou súčasťou toho ich biotopu a taktiež sme robili články zamerané práve na genetické analýzy, ktoré tam boli spomenuté. Ukázali sme vplyv fragmentácie biotopov na genetickú fragmentáciu, z čoho vlastne následne vychádza aj ten program záchrany. Čiže dal by sa povedať, že ten dokument naozaj veľmi podľa mňa príjemnou a takou populárnou formou, stráviteľnou možno pre každého, zhrňa dosť veľa ako vedeckých prác, čo na tom filme ako veľmi oceňujem. Môžem, aby som len doplnil, že z toho programu záchrany ešte, že tam bolo veľmi dôležité aj to zbieranie dát, ktoré si vlastne ty viedol a zhromažďoval si tie dáta, lebo napríklad to, že sme vlastne zistili, aký je ten stav hlucháňov na Slovensku, to vlastne nebolo úplne jednoduché, alebo aj to, že sme sa pozreli na tie historické údaje a našli sme, si to nepamätám to číslo presne, ale to bolo vyše 200 lokalít, kde vlastne tie hlucháne žili kedysi a zanikli a vedeli sme sa pozrieť na tie historické snímky, ako sa ten les zmenil počas toho času a vlastne my sme sa tam potom snažili dať všetky tie termíny nejaké, keď napríklad teraz to, čo hovorím, sa volá aj extinkčný dlh. Že vlastne sme sa pozreli, aha, ten les tu zanikol potom a treba zo 20 rokov neskôr tie hlucháne stade zmizli. A tých opakovaní sme mali desiatky alebo stovky, že vlastne v rámci toho Slovenska, že ten zber dát bol veľmi dôležitý a potom sa tam ako sme sa to snažili takým ľahkým spôsobom to tam dať. Pardon. Takže vám to předám. Já jsem mám to lepší. Dobře. Tak děkuji za tady to osvětlení. A právě bych se chtěla dostat spíš jakoby ještě k těm biotopům, který vlastně v tom filmu se nám bylo představeno, že jedním z hlavních příčin vymírání nebo klesajících populací těch tetřevů je právě úbytek těch přirozených biotopů. A často ve veřejnosti se mluví nebo se vidí spíš buď to klasický hospodářský les, nebo naopak přísně chráněná bezzásahová území. A právě já bych se chtěla vás zeptat, jaké existují i jiné přístupy, které mohou skloubit hospodářské využití lesa s ochranou přírody, například nějaké výběrové hospodaření nebo pastevní lesy, které byly zmíněné i v tom filmu. A jestli si myslíte, že tyto extenzivnější způsoby hospodaření mají u nás budoucnost a zároveň jestli se daří někde zavádět a jestli se třeba i uvažuje o návratu pastvy velkých zvířat do lesu. Tak já děkuji za širokou otázku, pokusím se na ní nějak logicky a stručně odpovědět. Tak tyhle ty alternativní postupy hospodaření tak jsou známy, aplikují se ne ve velké míře, nutno podotknout, ale existují v podobě přírodě blízkého hospodaření nebo přírodě bližšího hospodaření, ekologického lesnictví. Jsou to způsoby hospodaření, které se snaží ve větší míře využívat přírodních procesů, ale nutno podotknout v případě toho přírodě blízkého hospodaření, tak ten prvotní impuls pro to využívání přírodních procesů byl impuls ekonomický pro vlastníka, aby šetřil svoje prostředky. Ale na druhou stranu tyhle ty postupy pěstování lesů jsou obrovsky plastické a umožňují celou řadu modifikací pro specifické cíle, což může být právě tvorba vhodných biotopů pro tetřeva hlušce. Takže neřekl bych, že úplně přírodě blízké hospodaření nebo výběrné hospodaření je to právě ořechové pro tetřeva hlušce, tak jak jsem navnímal ten film, ale umožňuje poměrně širokou modifikaci tak, aby toto správné bylo. A
ta druhá otázka. Takže ještě bych doplnil, že umožňuje vlastně kombinaci té tvorby vhodných biotopů s nějakou mírou využívání lesa pro hospodářské účely. A ta druhá otázka byla k pastvě, tak tam v současné době je ta situace poměrně jednoduchá. Náš lesní zákon to významně omezuje v České republice teda. Nevím, jak na Slovensku, se přiznám. Ale v České republice ta pastva je zakázána s tím, že můžete žádat o výjimky z toho zákazu a většinou ty výjimky, když se udělují, tak je to v chráněných územích zase pro nějaký specifický management a v podstatě se takřka nevyužívá nebo nevydávají se ty výjimky v hospodářském lese. Byla okolo toho diskuze, tak jak vznikal návrh nového lesního zákona, ale myslím si, že ten přístup zůstane konzervativní i z toho důvodu, že ta pastva přináší obrovská rizika buď z důvodu zneužití, anebo z důvodu nějaké neznalosti, špatného nastavení toho managementu, kdy prostě se špatně nastaví třeba ten čas té pastvy nebo intenzita a tak dále. Dobře, tak bych navázala tedy s otázkou o těch biotopech tedy na Erika. Bezzásah je často považovaný jako ideální způsob péče o ty horské lesy. Myslíte si, že je to obhajitelné i dnes, kdy jsme z přírody odstranili takové velké hráče, jako jsou třeba ti divocí velcí herbivoři nebo přirozené požáry nebo laviny jsou vzácnější dneska než dřív, takže v podstatě už ty lesy začínají být více zahuštěné a ne tak hodné třeba i pro toho tetřeva. Nebylo by lepší teda někdy zasáhnout, například teda nějakým zvláštním způsobem managementu? To je tiež asi taká širšia otázka. Ja by som všeobecne k tým prírodným procesom povedal, že vlastne ono až tak veľmi nevadí, že ich tu nemáme všetky. Ale že čím viac, tým lepšie. Že keď vieme niekde akceptovať, že budú napríklad aj odumreté stromy, tak tie odumreté stromy sa stanú nejakým mikroprostredím, kde sa začne niečo odohrávať, kde nejaké druhy prežijú a je to svojím spôsobom nejaký prírodný proces. Môže to byť na väčších plochách, môže to byť s veľkými bylinožravcami a niekde to nestačí. My nemáme ekosystém, čo si myslím, že by ináč mohol a mal vzniknúť niekedy v Karpatoch, typu Yellowstonského národného parku. To ste možno počuli taký ten príbeh, čo sa tam odohralo potom, ako do Yellowstonu vypustili vlky. Vlastne sa zmenil celý ten ekosystém, tie zvieratá sa začali správať inak, zmenili sa pomery tých bylinožravcov, menej jeleňov, viacej zubrov, viacej nejakých antilop, čo tam žijú a popri potokoch začali rásť stromy a preto sa tam vrátili bobry a zrazu bolo v riekach viacej rýb, lebo tie bobry tam vytvárali jazierka. No to je niečo, čo v Európe sa dá veľmi ťažko si predstaviť takýto rozsah prírodných procesov, ale napríklad v Karpatoch sú miesta, napríklad vo východných Karpatoch na pohraničí medzi Slovenskom, Poľskom a Ukrajinou, kde sú 3 národné parky vedľa seba, kde boli vysídlené 100 000 ľudí po druhej svetovej vojne, kde vlastne sú neexistujúce dediny. Jedná sa o teda Biešťadský národný park a pri ňom rieku San, kde možno, že keby sme niečo také vytvorili a tú ekonomiku založili na prírodnom turizme, niečo také, ako funguje všade vo svete, tak by to ekonomicky mohlo fungovať veľmi dobre a niečo také by sme v Európe zase mohli vidieť. Ale teda za mňa aj nejaké prírodné procesy, keď sú, tak je to lepšie ako žiadne. A ešte špeciálne možno by som povedal k tým horským lesom. Tam si myslím, že je to do veľkej miery oprávnené požadovať z viacerých dôvodov. Nejde teda o toho tetrova hlucháňa až tak, ale ide o to, že tie horské lesy sa častokrát nachádzajú na extrémnych stanovištiach, kde tie stromy jednak rastú pomaly, ale špeciálne u nás v Karpatoch sú to extrémne strmé svahy s plítkou pôdou a kde padá veľa zrážok. A v čase klimatickej krízy na takýchto lokalitách nejak sa snažiť v tom lese manažovať, to častokrát končí tými veľkými rúbaniskami, ako sme videli. Že vlastne keď sa ten les, už len keď sa z neho, to sme videli ešte okolo roku 2000, sa začali robiť také prvé zásahy v horských lesoch, že sa len vyberali vyschnuté stromy a ten les bol stále redší a redší, čo pre hlucháňa je dobre, ale v podraste bola tráva. Ten les sa prestal obnovovať, pretože väčšina tých stromčekov práve rastie na mŕtvych stromoch a potom do toho prišiel trošku vietor, trošku ten likožrú, ten podkorný hmyz
a tie lesy sa vlastne rozpadli, ale oni sa tak rozpadávali vždy. Aj ten podkôrny hmyz existuje tisíce rokov, tá príroda je na to adaptovaná, no keď sa tam postavili cesty a urobili sa tie rúbaniska, tak si myslím, že to veľmi vážne poškodilo tie ekosystémy aj ich schopnosť zadržiavať vodu. O tom uhlíku sme tam spomínali nejaké veci, tá biodiverzita. A pritom my máme v Tatrách, v tých slovenských Karpatoch väčšinu tých vysokých pohorí chránené buď ako národné parky alebo ako nejaké rezervácie, čiže Tatranský národný park, Národný park Nízke Tatry, Národný park Veľká Fatra, Malá Fatra, Národný park Muránska planina. Čiže to sú všetko územia, kde vlastne sa nachádzajú tie prírodzené smrkové lesy a ja som teda za to, aby tam tých prírodných procesov bolo čo najviac. No a co se týče třeba reintrodukce velkých býložravců, jako je zubr, divoký kůň, pratur a třeba další zvířata, jak se třeba tady na tohle tváříte a myslíte si, že by to mohlo v komplexu tomu ekosystému pomoci, nebo je to spíš takový trochu hazard? No, tak určite by to mohlo pomôcť. Ja mám teda skúsenosti s tými zubrami, hlavne z Bieszczat. Ono vlastne je to úplne rovnaké zviera ako jeleň. Keď tam vlastne ten človek chodí po tom lese, tak stretne zubry, tie zubry utekajú. Nie je to nič, čoho by sa bolo treba nejako veľmi báť, ale je vidieť, že vlastne keď niekde pôsobí črieda zubrov, tak ona dokáže ten les urobiť redší, dokáže vypásať tie také lesné čistinky. A myslím si, že napríklad pre tie hlucháne by to bolo celkom vhodné, ale treba sa na to pozerať z perspektívy toho, že vlastne my potrebujeme naozaj veľký priestor na niečo také, že nerobil by som tieto experimenty v nejakej úplne kultúrnej krajine, že vypustiť teda voľne, ale keď sú tie hory pomerne veľké, tak myslím si, že sa to tam dá zvládnuť. Tak děkuju. Ještě tady mám dotaz na vás. Právě zase k těm managementům. Ve filmu jsme viděli takové dva extrémy a to byly například teda holina po vytěžení anebo naopak přehoustlý biologicky mrtvý les. A jsou tyto způsoby hospodaření běžnou praxí a jsou opravdu ekonomicky obhajitelné. A jaké se teda dneska vyučují lesohospodářské trendy, které berou v potaz další takzvané mimoprodukční funkce lesa a berou třeba v potaz i tu biodiverzitu? Tak v té první části, jestli jsou ekonomicky obhajitelné, tak v případě toho přehoustlého lesa tak tam v první řadě jde z toho pěstebního lesnického pohledu o to, že tam byla zanedbána vlastně pěstební péče. Z našeho pohledu je to pěstebně zanedbaný les, kde neproběhly výchovné zásahy, takže ten les je přehoustlý, stromy jsou přeštíhlené, je to labilní porost, který je náchylný k poškození a z ekonomického hlediska je tam velké riziko jeho poškození, takže ekonomicky, hospodářsky to obhajitelné není. V případě té holoseče tam z pohledu hospodářského je to obhajitelné z krátkodobého hlediska, protože najednou vyprodukujete velký objem dřevní hmoty, ale potom následně v tom střednědobém, dlouhodobém hledisku se vám zvýší náklady na zalesnění, na tu pěstební péči, která bude vyšší v případě hospodářského lesa. Takže to je jedna věc a samozřejmě druhá věc je zpracování kalamity a tam už je to otázka, jestli ta kalamita probíhá v Národním parku, kde by teda se mělo jednat o bezzásahové oblasti, anebo jestli probíhá v hospodářském lese, kde ta primární funkce je hospodářská a další roli hrajou potom stanoviště, ve kterých se ta kalamita odehrává. A ta druhá otázka byla... Jestli jsou dneska nějaké nové třeba trendy, které vyučujete na vysoké škole, nové budoucí lesníky, aby třeba hospodařili trošku jiným způsobem, který reflektuje jednak biodiverzitu a další mimo produkční funkce lesa a zároveň třeba i klimatickou změnu. Jestli se třeba za ty roky v tom lesním hospodaření něco dynamicky mění i v tom přístupu. Tak je tady velká část našich posluchačů, takže oni vědí, jaká je skladba těch předmětů, ale za nás, za pedagogy, tak můžu říct, že se o to alespoň snažíme. V rámci studia lesního inženýrství nebo předtím bakalářského
stupně, tak oni si projdou předměty, jako je pěstování lesů, pěstování hospodářských lesů, přírodě blízké pěstování lesů a mají pěstování lesů ve zvláštně chráněných územích nebo management lesů, přirozenou dynamiku lesů. Takže vlastně mají celou tu škálu předmětů od ochrany, managementu biodiverzity až po čistě hospodářský les. Takže to uplatnění a to portfolio, které jim nabízíme, je široké a samozřejmě my se snažíme reflektovat ten vývoj, který se odehrává, takže je tam stále větší důraz na ty přírodě blízké postupy hospodaření, na význam podpory biodiverzity, na ten důraz ekosystémového pojetí pěstování lesů. Takže my se o to snažíme se o to i při těch terénních a praktických ukázkách a konec konců letos jednu z těch lokalit s tetřevem navštívíme tady s Martinem. No a já mám takovou otázku na závěr a pak bych předala vlastně možnost i vám do pléna, ať se ptáte na co chcete, ale právě jsem chtěla ještě více zeptat vás všech, jestli třeba vy, co se pohybujete často v tom terénu, v těch lesích, jestli třeba vy pozorujete nějakou změnu přístupu lesníků a právě třeba i v ohledu na to, že teď ty klimatické změny jsou hodně rychlé a v podstatě, že ta příroda, bych řekla, že je dynamičtější a rychlejší než naše reakce na ty změny a někdy se právě upozorňuje na to, že se musí obměnit pomalu generace lesníků, aby se změnil přístup právě k tomu lesu, ale jak to vidíte vy z praxe, z toho, když se pohybujete po lesích? Vidíte tam nějakou změnu v tom hospodaření, v tom přístupu v terénu, třeba která není v souladu s tím třeba, co se, nebo je v souladu s tím, co se třeba učí na vysoké škole? Tak môžem asi ja voľne na to nadviazať. Konkrétne ja si myslím, že u nás na fakulte sa naozaj snažíme ako ponúknuť a aktualizovať tie informácie pre študentov, čiže verím tomu, že v tomto smere robíme, čo sa dá. V tej praxi je to samozrejme komplikovanejšie, pretože veci sa menia, javy sa menia veľmi rýchlo, predovšetkým dochádza k rozsiahlemu odumieraniu smrečín vplyvom predovšetkým disturbancie ako líkožrút, vietor, aj väčšinu vlastne toho úbytku tých biotopov v tých horských lesov, ktoré ste videli v tom dokumente, tak to je v podstate kalamitná ťažba, ktorá teda následne spôsobuje tú devastáciu toho prostredia a tam je ten veľký rozdiel, že vlastne v tých suchých lesoch pokiaľ ten les je ponechaný na prirodzený vývoj, tak ten tetřev tam prežije. Pokiaľ tú kalamitu spracujeme, tak ten tetřev tam neprežije. Čiže je to vždycky otázka tých priorít, že čo vlastne chceme v tom území reálne mať. V Národnom parku, ako sú Nízke Tatry, tak tam asi tá priorita je ten tetřev. Bohužiaľ vlastne to rozhodnutie toho manažmentu bolo veľmi zlé, že sa zachránilo vlastne to drevo, potenciálne sa nejakým spôsobom využilo, ale ten tetřev vlastne tam neprežije a kolabuje celá západokarpatská populácia. I to je vlastne ten hlavný dôvod, že vlastne tieto horské lesy neboli ochránené. No a tá zmena toho prístupu je veľmi náročná, pretože tá téma je veľmi konfliktná tým, že jednoducho tieto kalamity vždycky vzbudzujú nejaké konflikty medzi tou lesnickou praxou a ochranou prírody. Podľa mňa je to skôr hlavne o tom prístupu, ako to nastaviť v tej krajine správne a čo sú tie priority vlastne. Ako som spomínal, tie prírodzené lesy na tom Slovensku boli fragmentované vlastne na absolútne minimum, čiže naozaj teraz je úplne zásadné tie lesy ponechať tak, ale taktiež rovnako je dôležitá zmena toho aktívneho prístupu, toho manažmentu tých lesov, kde aj v tom programe záchrany napríklad potrebujeme reálne vychovať približne 40 000 hektárov nových lesov tým spôsobom, aby bol do budúca vhodný pre toho hlucháňa alebo toho tetřeva. To znamená vytvárať presvetlené porasty s bohatým podrastom čučoriedky, borúvky, kde je to svetlo, ktorý je odolnejší voči tým klimatickým zmenám. A ak sa toto nebude robiť, tak ten tetřev určite neprežije. Tá populácia jednoducho je na nejakom minime, ktoré
Tie třevy sú natlačené v tých fragmentoch malých lesov. Takže ja si myslím, že tá zmena v praxi je veľmi pomalá z toho pohľadu, aká je zmena, aká je rýchla klimatická zmena a v akej vlastne situácii stojíme z pohľadu ochrany biodiverzity. Že tá zmena v tom prístupe k tým lesom by mala byť oveľa rýchlejšia a pružnejšia. Jednak v smere teda tej prísnej ochrany, ale jednak aj v smere toho aktívneho manažmentu. A je otázka, že akým spôsobom to urýchliť. Bude to asi na nás, bude to aj na vás, mnohí ste tu študenti. V praxi je to niekedy ťažšie, veľmi ťažké prísť s novými vecami, s novými myšlienkami, s novými postupmi, ale určite sa to dá a treba sa o to len snažiť. Tak děkuju a teď bych vyzvala vás, ať začnete házet vaše otázky, nápady, byste chtěli se zeptat tedy, ať už tvůrce filmu nebo tedy našich kolegů. Tak ja mám otázku na pána Baláža. Spomínali ste, že ste mali veľa vecí, ktoré ste chceli natočiť a podarili sa. Bola nejaká, ktorú ste chceli natočiť, ale nepodarila sa natočiť? No ono sa nám tie veci stávajú bežne, akurát pri tomto filme o Hlucháňovi sa nám podarilo, myslím si, že natočiť viac vecí, ako sme chceli. Že to niektoré veci sme ani neplánovali. Áno, no, Martin dobre hovorí, že kuriatka, tam bol ten pokus. Keď Adam Baštek našiel tú sliepku na hniezde, čo ste videli v tom filme. My sme nevedeli, ako dlho ona už je na hniezde, ale vlastne ona sedí asi 28 dní. A to je naozaj tak, že vlastne vy tam prídete niekde do toho krytu, že oni si postavili kryt na hrebení, ako keby a spoza hrebenia tam vchádzali. Teraz tam Karol mi posielal SMS-ky, že čo sa deje, že raz za hodinu žmurkne a raz za 2 hodiny na sucho preglgne a sliepka, nič sa tam nedialo. A ja hovorím, tak čakajte, kým sa nevyliahnú kuriatka. Oni tam naozaj čakali asi 10 dní a potom prišla tá líška. Takže kuriatka sme nenafilmovali. Chalani boli z toho úplne nešťastní, lebo tam už bolo počuť, ako tie kuriatka ako keby sa začali ozývať v tých vajíčkach a tá sliepka s nimi začala komunikovať, že to bolo možno naozaj 2 dní pred vyliahnutím alebo nejako veľmi tesne. Tak oni nevedeli, že čo majú robiť a ja si hovorím, tak presne toto je príroda, presne to je príležitosť, že v tom filme môžeme vysvetliť aj tých predátorov a z toho potom vzniklo celé to okolo. Vlastne keby sme nenatočili tých predátorov, tak asi by sme natočili kuriatka, ale predpokladám, že veľmi krátko, lebo oni by vyšli z toho hniezda a niekde by odišli a tam už nikdy sa nepodarí natočiť, takže dobre. Mě by zajímalo, tam vlastně v tom filmu byl nějaký graf, kde v roce 1970 tam byly asi 4000 těch tetřevů, současně nějakých 800. A jestli máte představu třeba, kolik jich mohlo být předtím, než je začala lidská činnost nějak zásadně omezovat. To znamená, dejme tomu v 19. století jenom jako hrubý odhad. To sa dá veľmi ťažko asi povedať, ale lebo ten vývoj bol taký, že vlastne my sme mali tých Hlucháňov asi bolo vždy viacej ako je dneska, samozrejme. Ak sme mali tie prírodzené lesy tam, kde sa vyskytujú tie horské smrečiny, tak tá výmera tých prírodzených horských smrečín, dajme tomu pred 500-600 rokmi, určite bola dostačujúca na niekoľko tisíc tých Hlucháňov. Ale potom vlastne ako nastala tá valaská kolonizácia, tak neboli vyťažené len tie horské lesy, lebo mnohé boli vyťažené. Napríklad horná hranica lesa v Tatrách bola znížená o 150-200 výškových metrov, čiže tam zanikol ten biotop Hlucháňa, vytvorila sa tam lúka. A to isté sa udialo z tej spodnej časti, čiže napríklad pod tými Tatrami tie lesy boli vypálené. Ale tie lesy dole, ktoré boli vyťažené a vypálené, to už boli zmiešané lesy, kde rástla jedľa, buk, smrek, ale aj v nich čiastočne ten Hlucháň žil. Ale čo sa udialo potom, ako sme to pasenie postupne opúšťali, tak tie lúky ako keby viacej zarastali. A v tom procese zarastania lúk nastal nejaký pík tých Hlucháňov a ja mám dojem, že vlastne ten koniec tých 60. rokov bolo presne to, kedy to dosahovalo ten vrchol. Ale ako náhle sa
tá pastva opustila úplne, tak vlastne tie lesy sa tak zahustili, že ten hluchaň postupne z tých pasienkových lesov ubúdal a to je proces, ktorý sa aj teraz deje napríklad na tých bočných hrebeňoch Veľkej Fatry alebo v ďalších pohoriach Slovenska, kde vlastne vznikli sekundárne smrečiny na bývalých pasienkoch a tie sekundárne smrečiny sa nám dnes zmenia na bukové lesy a menia sa nielen preto, že teda je to prirodzený vývoj, lebo tam predtým bol takýto les, ale aj preto, že máme teraz tam sme mali 2 stupne teplejšie, už máme o 3 stupne teplejšie posledné roky, čiže nám sa to úplne celé posúva a vlastne tie pasienkové smrečiny úplne kolabujú a to, čo im vlastne zostalo tým húchaňom, sú tie lesy, ktoré sa teraz rozpadali po tých kalamitách do veľkej miery. Jo, dobrý den, děkuji za krásný film. Já jsem se chtěla zeptat, chtěla jsem se vrátit zpátky vlastně k té ochraně přírody a chtěla jsem se zeptat, třeba tady u nás v České republice se docela potýkáme i v rámci chráněných území s nějakým, jako s problémem vlastně vlastnické struktury. Čímž vlastně myslím, že v případě, že chceme nějaký území nebo nějaký části lesa, dejme tomu, manažovat určitým způsobem, tak nejdřív musíme přesvědčit majitele. A aby se, nebo velice často musíme přesvědčit majitele, aby opravdu jako se o ten les staral, nebo o to území staral, nebo tu část toho území staral tím způsobem, jaký my vlastně potřebujeme v rámci ochrany přírody. Tak jsem se chtěla zeptat, jak je to na Slovensku, jestli vlastně a i v rámci takhle velikých chráněných území, jako jsou právě ty lokality, o kterých jste mluvili, tak jestli je to taky takový problém a jakým způsobem je to možné řešit, jestli je to nějakým způsobem řešitelný a jestli máte na Slovensku nějaký nástroje, jak vlastně i ty vlastníky těch lesů přesvědčit. Děkuji. Tak to je dosť náročná otázka, ale samozrejme je to zásadné presvedčiť vlastníkov. Určite prvým spôsobom najvhodnejším by mala byť ako vhodne nastavená komunikácia a taktiež motivácia. Samozrejme finančná motivácia, nejaký dlhodobý plán. Akurát v tej praxi sa to podľa mňa uplatňuje znova veľmi málo a častokrát nie je úplne dobrým spôsobom. Niekedy tá motivácia, napríklad čo sa týka toho tetřeva, ako ono to asi nie je ani motivácia, ale v zásade toto ešte nepadlo, že vlastne Slovensko prehralo súd s Európskou komisiou práve z dôvodu straty biotopov tetrova hlucháňa, keďže je to vlastne naturovský druh. Slovensko sa zaviazalo vstupom do Európskej únie tomu, že toho tetřeva bude chrániť a videli ste aj na tých grafoch, že tá populácia a tie biotopy prudko klesli, takže vlastne Slovensko prehralo tento súd. Reálne hrozí obrovská pokuta a neviem, aké teda všetky ste dôsledky, ale to má akože naozaj seriózne konsekvencie v svete nejakého ako národného charakteru a to vyzerá, asi by som to nenazýval ako motivácia, ale je to taký dosť silný impuls, že naozaj napríklad aj na tých štátnych pozemkoch od tej doby do veľkej miery sa obmedzila akoby ťažba tých tokanísk, tých reprodukčných biotopov, aj keď aj to sa sem tam stane, hej, aj teraz, ale nie v takom rozsahu, ako to bolo posledných 20-30 rokov, že naozaj sme prichádzali o desiatky, možno až stovky kilometrov štvorcových biotopov v veľmi krátkom čase. Čiže môže to dopadnúť aj takto, že naozaj tými nesprávnymi rozhodnutiami, tým nevhodne nastaveným manažmentom tých chránených území môže to viesť v podstate aj k takýmto udalostiam, ako je prehratý súd a je to teda ako taký impuls. Na druhú stranu je to veľká škoda, že každá tá krajina by mala byť schopná si chrániť tú svoju biodiverzitu a tie svoje hodnoty, tie svoje lesy, národné parky sama, hej, ale aj takýmto spôsobom nakoniec to môže dopadnúť. V tomto prípade samozrejme nie je to vyhratý boj, keďže nestačí, ako som spomínal, len zastaviť tú stratu tých biotopov a ochrániť vlastne tie nechránené lesy alebo slabo chránené lesy, ktoré nie sú chránené napríklad pred kalamitnou ťažbou, aj keď sú súčasťou národných parkov. Taktiež je teraz veľmi dôležité presvedčiť
tých vlastníkov a užívateľov lesa, aby popri tomto všetkom začali napríklad aplikovať aj to, ten manažment vhodný pre toho tetřeva, a to tiež nie je ľahké, pretože je to niečo veľmi špecifické, niečo, čo sa zatiaľ napríklad na Slovensku aplikovalo iba na niekoľkých desiatkách hektárov, a tá komunikácia je niekedy veľmi náročná, hlavne keď riešite s jedným užívateľom aj to, že má jednak prísne chrániť ten les, čo pre niekoho môže byť bolestivé, že sa mu tam jednoducho ten les rozpadá, je to niečo iné, ako že tam nemá ten zelený les, ktorý veril, že tam bude, a ten les sa mu tam rozpadá, a popri tom má ešte aplikovať nejaký špecifický manažment. Tak ako myslím si, že je to dosť aj téma pre odborníkov, ktorí sa venujú takýmto témam, že ako vlastne správne komunikovať. No a musí tam byť samozrejme aj tá finančná motivácia, dajú sa čerpať zdroje z Európskej únie, čo si myslím, že má obrovský zmysel a potenciál, pretože tá klimatická zmena naozaj mení všetko, nedajú sa veci robiť tak, nedá sa to hospodárenie v lesoch robiť tak ako pred 50 rokmi, stále takisto. A treba využiť teraz všetky možnosti na to, aby jednoducho tie lesy boli odolnejšie. No ale je to tak, jednoducho, ako vravíte, nie je to ľahká cesta, a uvidíme, ako na tom Slovensku to pôjde ďalej, ale verím tomu, že dobre. Jo, super, děkuji. Já bych možná zneužila toho, že mám ten mikrofon a ještě jsem ho nevrátila. A chtěla jsem se ještě zeptat, u nás tady v Čechách probíhá takový marný boj stran pokusu o reintrodukci v Beskydech, tak jsem se jenom chtěla zeptat, jestli něco takového třeba taky probíhá na Slovensku. A už ho vrátím. Na Slovensku to neprebieha, pretože reintrodukcia, v podstate takéto projekty by mali nastať, až keď vyriešite príčiny úbytku. Na Slovensku sme zatiaľ nevyriešili príčiny úbytku, pretože biotopy napriek tomuto všetkému aj dnes vlastne miznú, stále z nich ubúda, čiže nie je to vôbec akože vyriešené, že by sme mali teraz chránené všetky biotopy. A okrem toho v tých biotopov podľa tých genetických analýz, ktoré sme robili, tak vlastne tie populačné hustoty sú vysoké, že my máme dosť hlucháňov na plochu lesa, a to znamená, že ak chceme mať viac hlucháňov, potrebujeme väčšie rozlohy lesa vytvoriť nejakým spôsobom. Potom by mohli takéto programy reintrodukcie prísť do úvahy, lenže majú obrovský problém v prípade tetřeva, že v zásade žiadny program reintrodukcie alebo vypúšťania tetřevov do voľnej prírody nebol úspešný, a to boli vypustené naozaj tisícky, dnes už možno aj 10 tisícky jedincov v rôznych oblastiach Európy. Len v Nemecku to bolo, myslím, že v dnešnej dobe možno okolo 7 000 jedincov. Boli robené aj nejaké vyhodnotenia, a úspešnosť tých projektov vypúšťania môžeme preukázať až vtedy, keď približne nejakých 10 rokov tie jedince prestaneme vypúšťať a stále tam budú. Čo väčšinou tak nie je. Hej, tie jedince vypustené z tých umelých chovov sa nedokážu jednoducho adaptovať. Čiže je to naozaj jeden z tých druhov, kde keď ho raz stratíme, tak ho vlastne nedokážeme prinavrátiť. Jediné miesto, kde to bolo úspešné, to bolo v Škótsku, a to bolo pred 200 rokmi. Hej, a je to ostrov a sú to úplne iné prostredie, nie sú tam žiadne predátory. Takže tak. Já jsem se chtěl zeptat, no vlastně ještě připomenout k tomu stavu těch tetřevů před těma více lety. Mě docela dlouhodobě zajímala polovnická literatura, ne protože bych byl polovník, ale protože miluju divočinu. A je zajímavý v některých těch starších knížkách, třeba Vzpomínky hrabětého Henlohe nebo podobné knížky, kde teda o těch stavech těch tetřevů nějaký informace jsou. Nejsou to asi jako vědecký důkazy, ale je to jakoby hodně překvapivý, kolik třeba bylo uloveno a z kolika se vybíralo. Není to ta nejhezčí část jako toho tetřevýho života, ten lov, ale to jsem jenom chtěl říct. A pak jsem měl ještě dotaz jeden k tomu studiu. Já jsem už je to víc let, jsem četl knížku od pana Sanigy, a to bylo vlastně věnováno taky docela nějak, jsem měl dojem, že i on prováděl nějaký studie, a já nevím teda čím byl pověřen, jestli Akademií věd nebo kým, to je taky zahrnutý do toho programu, bylo nějak, nebo spolupracujete třeba, nebo něco takového?
S pánom Sanigom komunikujeme, ale priamo ako sa nepodielal na tej tvorbe, ale komunikovali sme niektoré kroky, aj je v nejakej odbornej rade zameranú na ochranu tetřeva, takže komunikujeme to s ním, ale mám pocit, že nie je úplne už teraz až tak veľmi aktívny, povedzme, v tej výskumnej oblasti, ale určite s ním komunikujeme a určite je to človek, ktorý v podstate položil nejaký základ toho, čo o tom tetřevovi alebo hlucháňovi na Slovensku vieme. A má veľmi veľa dobrých a zaujímavých štúdií. Je jeden z prvých, ktorý už v podstate taktiež niekoľko desiatok rokov dozadu veľmi presne informoval o tom, čo hrozí a aký je tam zásadný vplyv práve úbytku tých starých prírodzených lesov na tie populácie. Děkuju. Já jsem chtěl hlavně moc poděkovat, nejen za ten film, ale vůbec za tu činnost, kterou děláte, jak za tu filmařinu, tak za tu vědu, který se krásně propojují. A je to strašně důležité. Takže můžu to říct ze své vlastní zkušenosti. My se známe Petr Květůkov, možná Erik si mě nevybaví osobně, ale strašně díky a jako konkrétně Kerikovi, když tady máme ho jako zásnou návštěvu, tak strašně díky za to, co děláš, co jsi udělal a o co se snažíš. Pro mě osobně je to velice důležitý i pro moji lesnickou praxi. A chtěl bych upozornit na to, že nejenom ty pěkný filmy, který prostě vytváříš a teda se na to dívat, ale chtěl bych upozornit i na tvou pěknou knížku Smrt stromu, která nedávno vyšla. Určitě doporučuji k četbě a potěšilo mě, že jsem ji nedávno mýho předřečníka tam našel na stole jeho slubu, že nečte jenom polovnickou literaturu, ale i takový kvalitní žánr. A chtěl bych se teda zeptat ještě do té diskuze, jestli vy máte tetřeva jako ryze horský druh v vozovkách a jestli jsou nějaký stopy k tomu, jak moc byl třeba rozšířen v nížině, protože některý jako názvy místní třeba i těch nižších pohádků tomu napovídali. A jestli teda víme, že z těch nížin nějakým způsobem zmizeli, třeba víme, že těch u nás třeba, že tady Křivoplácku a podobně, že to ještě nedávno relativně běžný. Jestli to sčítáte loveckým útlaku, rozvoj civilizace jako úbytku, fragmentaci toho lesa, anebo právě toho úbytku toho vodního lesního prostředí, který se na těch horách má schopnost vytvářet tím větrem a kůrovcem, ale v tím nížině prostě ty diskriminační činitele zanikly. Jestli Martin nebo jestli máte k tomuhle nějaký stopy do těch nižších poloh. Jestli tam je nějaký potenciál, aby ten zase pohýbal. Ja sa chcem poďakovať za tie povzbudivé slova hlavne. A ja tu mám niekoľko tých knížek, či keby niekto mal záujem, tak potom po skončení diskusie sa k ním vie dostať. A k tým hlucháňom možno, že Martin bude vedieť viacej. Myslím, že na Slovensku sú trošku iné podmienky ako v Čechách. Tu viem, že boli lokality vyslovene nížinného typu. Ja si myslím, že je na to potrebné splniť nejaké podmienky a vlastne musí to byť ako keby veľmi, veľmi kyslé stanovište, kde v nížine bude prosperovať v podstate ihličnatý les takým podobným podrastom, ako je v tých horských lesoch. Že u nás napríklad to bolo na niektorých lokalitách, viem, že v Strážovských vrchoch, napríklad na Kremenci, to je veľmi kyslá hornina, neviem, či sa to takto správne povie aj po česky, Kremenec, ale je to vlastne z kremeňa hornina, ako keby. A tam bol borovicový les s čučoriedkou a žili tam hlucháne pomerne nízko, ale nebola to nížina. Viem si to predstaviť dokonca, že by také niečo mohlo nastať na Záhorí, možno, že to historicky bolo, ale nemám o tom vedomosť, kde máme vlastne také suché borovicové lesy na viatých pieskoch s dubom. Úplne v pohode si viem predstaviť hlucháňa na takejto lokalite, ale neviem historicky, ak tam boli, tak vyhynuli tak dávno, že o tom teda ja nemám žiadnu vedomosť. Chceš doplniť? Ako na toto konkrétne nemáme nejakú štúdiu a nevidel som ani štúdiu z územia Čiech, ale myslím si, že tam môže určite hrajú rolu viacero faktorov. Jednak v minulosti museli byť silnejšie tie zdrojové populácie,
To znamená tie územia, ktoré mali vysoký potenciál, ako napríklad Šumava alebo napríklad Jeseníky a ďalšie, ktoré majú nejaké rozlohy tých prirodzených smrečín, tak museli byť veľmi bohaté na tetřevy a mohli dotovať v podstate tie okolité lokality. Taktiež určite tu bolo viacej tých pastevných lesov, tých rozvoľnených lesov a tam je veľmi zaujímavé, že keď chce človek chrániť toho hlucháňa, tak musí do veľkej miery v podstate chrániť motýle. Čiže toto všetko súvisí s nejak s tou pastvou a s tým svetlom v tom lese a určite bol aj iný predačný tlak napríklad v tej dobe v tej krajine, čiže podľa mňa je to nejaká kombinácia tých faktorov a otázka je, ako vlastne aj tá klíma samotná mohla ovplyvniť to celé, hej, ktorá je úplne iná, ale sú to len také nejaké moje dohady, hej, nemám na to žiadnu nejakú štúdiu, že by som na to robil. Možná jenom na okraj nepodložená informace, my jezdíme na doxy, na exkurze se studentama a tam tamnější lesní správce nám říká, že v minulosti jsou historické záznamy o tom, že tetřev tam škodil na lesních kulturách. Že jim ozobával ty borovice. Ozobával jim borovice, takže i tam... No, to myslím, že dnes je sen každého. No děkuju. Já bych k tomu měl právě doplňující dotaz, že ještě v polovině 20. století tetřev žil v České republice třeba v tak kulturních lesích jako ve Slavkovském lese. Jo, a jak se tohle vysvětlí a je něco takového jako ze Slovenska taky? Jo, jak si to máme srovnat s tím, protože dneska v České republice tetřev žije podobně jako na tom Slovensku, že v té nejodlehlejší části na Šumavě a vůbec není jistý, jestli přesto, že to je vlastně území, kam se nesmí oficiálně chodit, není tam rušený, jestli ta populace neskolabuje, jestli jako prostě je schopná vůbec existovat. Že? Tak proč to jako v polovině 20. století vlastně v kulturních smrčinách jako fungovalo? No, tak, ale i na tebe, Lukáši, ať se taky dostaneš ke slovu, že jo? Tak ja tiež tam si myslím, že bude viacej tých faktorov. Však na Slovensku to bolo takisto. A ja si to pamätám aj z Rumunska, z niektorých pohorí, že vlastne človek ide po lese a vyletujú tam tie hlucháne vlastne z biotopov, kde by ako keby nemali byť. A ja si myslím, že to je kombinácia tých dvoch vecí, čo už sme tu spomínali. Jedna vec sú tie source biotopy, že keď je niekde naozaj veľmi dobrý biotop, tak tie hlucháne sú všade okolo. Ono tam je väčšia úmrtnosť ako prírastok, ale to sa kompenzuje neustálou migráciou tých jedincov z okolia a vtedy ich vlastne viete nájsť všelikde, ale keby ste nechali iba ten nevhodný biotop, tak oni tam vlastne vyhynú. To je ten extinkčný dlh, čo sme mali vo filme. A potom sú to tie pasienkové lesy. To bola akože naozaj veľká rozloha a ono to má naozaj, u nás boli tie ihličnaté lesy, že to bola borovica, smrek, sem tam nejaká breza, borievka a kde boli hustejšie, všade boli aj tie mraveniská, ale to, že to bolo vlastne vypasené, tie hlucháne tiež nemajú radi, keď je vegetácia popás. A teraz vlastne keď tie zvieratá tam nie sú, tak naozaj na mnohých lokalitách je vysoká tráva. A to vlastne nie je vôbec pre tie kuriatka. A keď tá pastva, mali sme tam tie zábery ešte z roku 1949, čo máme teda tie letecké snímky zo Slovenska, no tých pasienkových lesov bolo možno 20 000 hektárov len v Tatrách. To je taká obrovská plocha, že len v tých pasienkových lesoch tam mohli byť stovky tých hlucháňov a boli to nižšie položené lokality, a navyše to boli lesy, ktoré boli v minulosti úplne pravidelne vypalované a preto tam rástli tie borúvky a vres a bola tam nízka vegetácia, čiže to bol podľa mňa to, čo vlastne vytváralo tie zdrojové biotopy, tie pasienkové lesy a ešte sa to šírilo. Čiže z tých hôr, pod tými horami boli tie pasienkové lesy a tie boli tým zdrojovým biotopom, čiže vlastne bola osídlená veľká časť lesov na Slovensku aj napríklad v jedľovo-bukových porastoch v minulosti. A tam teraz ako podľa mňa ten source sa stvrkol, tak vlastne v tých jedľovo-bukových lesoch prakticky vyhynuli. Lokality, kde boli bežne veľké tokaniska a teraz zmizli, lebo sa zmenšil ten zdrojový biotop podľa mňa. Lukáši, pověz nám, máš, nebo komunikuje se to aspoň mezi jako lesníkama, proč jako tam tetřev, tam když člověk přijede na Kladskou, vidí tam tolik vycpaných tetřevů, že jo, který jsou místní,
Přeci je nevystříleli všechny, těm to není, že jo, nepoje. No, já si myslím, že asi lovem to nemůže být, ale jako moc se o tom neví, moc se o tom nemluví, takže asi nemám k tomu co dodat, jenom mi to zní velice logicky to vysvětlení, jak to asi mohlo být, no, že to je kombinace toho příznivého biotopu, ten vlastně, ta komunikace s těma hlavníma územíma výskytu tetřeva a i ten způsob hospodaření prostě v těch lesích byl jiný, byl daleko méně intenzivní a to všechno jsou ty podmínky, které tomu tetřevu mohly vyhovovat, no. Ja sa spýtam ešte k tomu filmu, možno ste to hovorili na začiatku, než som prišiel, volám sa, bol som trošku neskôr. Tak len sa chcem spýtať, čo bolo impulzom vzniku toho filmu a podľa môjho názoru by sa mal dostať nejak viacej k širokej verejnosti, či už nejakými verejnoprávnymi médiami, alebo proste nejakým ďalším zdieľaním. Erik, prosím. Asi musím povedať celý ten príbeh trošku širší kontext, že čo bol impuls, lebo mňa tie hlucháne dávno zaujímali, aj Martina, my sme tak akože popri sebe trošku o sebe sme vedeli, trošku sme sa stretli a ten hlucháň je veľmi dôležitý v tom, že vlastne on má veľmi silnú väzbu na biotop, je to charizmatický druh a máme o ňom veľa dát. Lebo nie je veľa druhov, ktoré by mali, medveď pôjde aj do kukurice a jednoducho si to človek vie ťažšie predstaviť tú väzbu na biotop. Takže my sme dávno rozmýšľali o tom, že niečo s tým urobiť. Dokonca bol taký minister životného prostredia u nás, najväčší obchodník s drevom na Slovensku, Peter Žiga sa volal. A my sme s Martinom za ním išli v roku 2014 s prezentáciou tých dát, ktoré boli neskôr v tom programe záchrany. A preklikali sme mu takto prezentáciu a povedali sme si, pozrite sa, tu sú dáta, takto nám to klesá, lebo sa deje toto, tu je takáto legislatíva a teda, keď sme to dokončili tú prezentáciu, tak sme teda, že buď sa dohodneme na ochrane tých hlucháňov, alebo teda to skončí tak, že Slovensko prehrá nejaký súd. A on povedal, že dobre, dohodneme sa, ale potom tí úradníci to stále brzdili a my sme roky sa naťahovali s úradníkmi, vyrábal sa ten program záchrany strašne dlho a vlastne oni to brzdili celý čas, až po nejakých, neviem kedy, možno v roku 2018 sme povedali, že teda dáme dokopy mimovládne organizácie, všetky tie dáta, ktoré sme mali aj od Martina a dáme sťažnosť na Slovenskú republiku do Bruselu kvôli nedostatočnej ochrane hlucháňov. Ale to bolo niekoľko rokov jednaní so štátom, kde ten štát sa nehýbal. A Slovensko teda, Európska komisia to akceptovala, začala nejaký proces infringementu, potom to dala na súd a Slovensko ten súd prehralo. A je to veľmi dôležitý moment v histórii ochrany prírody vôbec na Slovensku, pretože kvôli tomu, lebo je to jeden z hlavných dôvodov, prečo na Slovensku začala reforma národných parkov, pretože my sme povedali ako Slovenská republika, že teda my nechceme platiť pokutu, ale urobíme opatrenia na ochranu tých hlucháňov. Čiže sa vydalo aj veľa rozhodnutí na ochranu konkrétnych lesov. Aj sa teda spustila reforma národných parkov, ktorá spočívala v tom, že sa štátne pozemky preniesli pod Ministerstvo životného prostredia, tie, ktoré sú v území národných parkov a začali sa robiť zonácie národných parkov pomerne kvalitné. Čiže sa ochránili tisíce hektárov lesov vďaka kauze hlucháň a vtedy vlastne štát za nami prišiel a povedal, no a nechceli by ste o tom urobiť film? No a ja som povedal, že jasné, že urobíme film, lebo my sme točili tie hlucháne roky aj tak a mali sme na to asi rok a pol času, že ešte proste niečo urobiť v teréne, natočili sme tie rozhovory, urobili sme tie animácie a všetky ďalšie veci a povedali sme si, že ten hlucháň je taký skvelý druh na niečo, ja neviem, či sa tu učí niečo ako conservation biology, ako biológia ochrany prírody, že vlastne máme tam zdrojové biotopy, máme tam tie predátory vysvetlené, máme tam dynamiku ekosystémov vysvetlenú. Je tam asi 10 úplne zásadných ekologických procesov, ktoré sú vlastne dôležité pre udržanie akéhokoľvek biotopu funkčného, takže ja som si povedal, že to je skvelá príležitosť urobiť nejaký náučný film
a ešte teda, že štát na to prispel nejaké finančné prostriedky. No tak sme to urobili a medzi tým sa zmenila vláda a tej vláde sa to nepáčilo, ale ten film sme vyrobili pre štátnu ochranu prírody. No a keď sme chceli urobiť premiéru filmu, tak oni povedali, že teda nemôžete, to je náš film. Takže sme premiéru filmu neurobili a slovenská televízia to chcela vysielať minulý rok na Vianoce, ale nedostala tiež povolenie od štátnej ochrany prírody. Tak vlastne my sme ten film zverejnili, lebo by sa vlastne nezverejnil a pozrelo si ho niekoľko 10 000 ľudí na Slovensku. A myslím si, že je to vec, ktorá je vo verejnom záujme a snažíme sa to takto robiť, že aspoň niekde na nejaké premietania. V tej zmluve, čo my máme so štátnou ochranou prírody, my tam nemáme žiadne sankcie ani nič, takže ani vlastne žiadne kroky nepodnikli proti tomu. Vlastne oni to nakoniec musia zverejniť, lebo je to z európskych financií, čiže aj štátna ochrana prírody sama musí ten film zverejniť, akurát neviem, aký tam majú termín. A ešte, ak sa môžem Martina spýtať, zaznelo tu viacejkrát ten program záchrany hlucháňa vypracovaný. Čo to vlastne je pre mňa, pre lajka, alebo kto sa tým má riadiť, alebo je to pre niekoho záväzné nejakým spôsobom k hospodáreniu v lesoch? Program záchrany je to oficiálny dokument, ktorý v podstate oficiálne vypracovala štátna ochrana prírody. Je to dokument, ktorý vlastne schvaľuje ministerstvo. A je to v podstate akoby nejaký súhrn dát a informácií o tom, ako v podstate zachrániť tú populáciu. My sme tam robili množstvo vecí, vrátane aktualizácie početnosti, analýzy súčasného stavu biotopov, analýzu vlastne tej genetickej fragmentácie a jednoducho toho, ako tá populácia na tom je. No a navrhli sme vlastne súbor opatrení, ktoré by mali zvrátiť v podstate tú negatívnu situáciu. Ten druh je jednoducho, dá sa povedať, v mnohých pohoriach na pokraji vyhynutia, z niektorých už dokonca aj vyhynul a je to proste jasný návod, ktorý má usmerniť ten manažment týchto hlavne chránených území. Oficiálne až tak záväzný nie je to ako oficiálne záväzný dokument, ale v zásade tým, že v podstate Slovensko má za úlohu z dôvodu toho prehratého súdu napraviť tú situáciu a v podstate samo Slovensko sa zaviazalo, že tie třevy bude chrániť, tak jednoducho je to ako veľmi dôležitý a relevantný dokument, ktorý v podstate tie správy tých chránených území majú k dispozícii a mali by podľa toho usmerniť svoje činnosti, či už je to tvorba zonácií alebo plánov starostlivosti o les a tak ďalej. Takže zároveň sú tam navrhnuté nejaké finančné prostriedky, ktoré sa dajú taktiež ako, že to budú preberať akoby ďalšie v podstate štruktúry v rámci ministerstva, budú tvorené nejaké plány na to, ako tieto financie získať na tie konkrétne kroky. Ja by som len chcel doplniť, že vlastne bez toho súdu by to nikoho nezaujímalo. Ale vlastne tým, že ten súd je stále v tom štádiu, že my musíme robiť nejaké opatrenia a keď ich nebudeme robiť, tak nabehnú sankcie, tak vlastne tá vláda rešpektuje ten program záchrany, lebo takých dokumentov bolo vyrobených veľké množstvo v minulosti všelijakých a nerešpektovali ich a nikto to vlastne, nikoho to nezaujímalo, ale teraz vlastne kvôli tomu súdu sa to rešpektuje. Niekto ďalšiu otázku? Já bych měl dotaz na Erika a týká se vlastně početnosti tetřevů, nebo které území je takové, kde je těch tetřevů jakoby nejvíc, co se hustoty týče, ale předpokládám, že to bude asi jeho domácí revír Tichá Alkopová dolina vzhledem k tomu biotopu, který tam je. Jestli to může potvrdit nebo naopak vyvrátit, jestli je to tak nebo není. No, nie je to Tichá dolina. Ale tam je
bez toho, aby som to nejak úplne špecifikoval, pre tie hlucháne je dôležité mať aj nejaký napríklad sklon svahov a expozíciu a podobné záležitosti. Že oni majú radi také súťové lesy, kde je plitká pôda, kde rastú tie borúvky a brusnice a súčasne južná expozícia nie je príliš strmé svahy. A Tichú dolinu, drvivú väčšinu tých prírodzených lesov tvoria veľmi strmé svahy a veľká časť aj na zlej expozícii. Čiže ten hluchaň vlastne, tým, jak sme to tam aj uvádzali, že vlastne on má problém lietať. A keď je to veľmi strmý svah, predstavte si, že on je na rovine a príde nejaký predátor, tak on môže unikať všetkými smermi. Ale keď je v strmom svahu, tak on nevie unikať hore kopcom. On nevie poriadne lietať hore kopcom. Dokonca veľakrát, to sa dá krásne pozorovať u nás, že ten hluchaň, keď zletí dole, on potom naspäť ide pešo. A vyzerá to taká blbosť, ale kvôli tomu je vlastne v strmých svahoch menšia hustota hlucháňov ako na nejakých plochejších svahoch. A ešte keď je to severná expozícia, kde je dlho sneh, tam sú lesy, kde býval sneh do začiatku júna. Niekedy a tam tie hlucháne vlastne už mali dávno hniezdi, tak jednoducho tá hustota je oveľa menšia na strmých svahoch a severných expozíciách ako na južných svahoch, kde sú miernejšie expozície. A to je vlastne oblasť, keby sme sa pozreli od Kriváňa až po Tatranskú Lomnicu. Je to južná expozícia tých Vysokých Tatier a celé to pásmo hornej hranice lesa približne od tých 1300 metrov nahor, tak zostala ako nespracovaná kalamita a to sú lokality, kde je vlastne veľa tokanísk a kde ten nárast populácie bol zrejme najvyšší. Ale sú aj iné lokality samozrejme. Tak to je pro mě docela zajímavá informace a protože já třeba hodně pamatuju, jak to byla ta řeč o té spišské Magure, že tam byla vlastně prosperující populace, tak tam jsem právě ty tetřevy viděl vícekrát a je to asi proto, že vlastně tam ty výškové rozdíly v tom pohoří jsou vlastně výrazně menší. Jo. Vlastně i ty svahy jsou výrazně méně strmé než třeba v těch Tatrách, konkrétně třeba v té Tiché Alpové dolině, takže že to bude asi tímto a v podstatě i ta Šumava je taková, že ty výškové rozdíly tam jsou hodně malé a vlastně teďka tam je taky vlastně dá se říci populace, která jde nahoru. A ještě bych se chtěl zeptat na populaci ve východní části Nízkých Tater, protože já jsem to tam vlastně ještě zažil před tou Vichřicí, která byla, tuším, že v roce 2004. A když jsme to třeba šli země na Sněžnicích, někdy v tom jarním období, tak tam opravdu co chvíli, nebo v podstatě pořád byly ty stopní dráhy těch tetřevů a vlastně spousta toho jejich trusů. A když jsem tam byl teďka po nějakých 15 letech, někdy kolem Vánoc, tak já jsem za celou dobu fakt nepotkal jedinou stopní dráhu až na tej zadnej holi, ale pak se z toho vykluval teda tetřívek nebo holňák po slovensky. Takže to vypadá, že ta populace, která byla asi velice stabilní a obrovská, v podstatě je na pokraji vyhynutí. No, je to tak, ako nie ešte na pokraji vyhnutia, ale v zásade tá nízkotatranská populácia poklesla o približne 50% za posledných 15-20 rokov, čo je obrovský pokles, pretože to je práve tá zdrojová alebo tá source populácia, ktorá má dotovať všetky tie okolité pohoria tými nadpočetnými jedincami, takzvanými migrantami. A v zásade je to hlavný dôvod, prečo celá západokarpatská populácia kolabuje, že my vlastne sme narušili tú štruktúru vlastne celej tejto metapopulácie a nedošlo iba k úbytku v tých okrajových zónach, ale práve v tom centre, v tej zdrojovej populácii. Čiže to je veľmi závažné. Tam došlo od roku 2004 vlastne k strate biotopov približne 80 až 100 km štvorcových. To sú naozaj obrovské rozlohy. Ten potenciál tam bol podobný ako na Šumave, pretože ako som spomínal, bola to predovšetkým kalamitná ťažba. Tie lesy neboli súčasťou A-zóny, keďže tam zonácia spravená neboli súčasťou rezervácií, čiže tá kalamita bola spracovaná a následne došlo k týmto úbytkom. A šanca tam ale bola. Okay? Ja verím tomu, je to pohorie, ktoré je vlastne kyslé, čiže ten potenciál pre tie tetřevy je tam obrovský a mohlo tam dojsť podobne ako na Šumave k nárastu populácie, pokiaľ tá kalamita v tých dôležitých oblastiach by nebola spracovaná, pokiaľ by tie lesy boli ponechané na samovývoj, tak to mohlo byť pravdepodobne naopak. No a tá situácia je taká, ako je, takže verím tomu. Tie tetřevy samozrejme tam žijú, stále Nízke Tatry sú pohorie, kde máme najviac tetřevov na Slovensku, ale
Je tam ten extinkčný dlh, čiže mnohé tie lokality môžu ísť aj na dojazd a je to teraz veľká otázka, v podstate úloha nielen Národného parku, ale v podstate celkovo Slovenska, aby sa zastavila strata týchto lokalít, pretože k nej naďalej dochádza, alebo došlo aj v nedávnych mesiacoch. Dokonca v Nízkych Tatrách konkrétne bolo ťažba na tokanisku, ktoré má 190 rokov a trvalo sa monitoruje a došlo vlastne k takejto veľkoplošnému zásahu. No, myslím, že to bolo okolo 1,5 hektára, ktorý tam vlastne bol vyťažený a podobne. Čiže stále sme v štádiu, že ako není vyriešené ani to, že by sme zastabilizovali tú stratu tých biotopov a je otázka následne toho manažmentu, že my by sme teraz sa mali snažiť prinavrátiť tých 100 km štvorcových, ktoré tam zmizli, tak mali by sme im prinavrátiť tú štruktúru práve vhodnú preto, aby tam mohli prežiť. Výhoda toho je, že jednak na mnohých správach tam nemajú už v podstate čo ťažiť, že väčšina tých lesov už jednoducho tam nie je a tie biotopy sú zachované iba na nejakej hornej hranici lesa, častokrát sú nejaké pásy, čiže pre tie správy je to veľmi dôležité taktiež, aby mali aj nejaký zdroj financií podľa mňa a aby tam boli podporené tie výchovné zásahy, ktoré sú špecifické, vytvárajú sa teda tie rozvoľnené porasty, ale takýmto spôsobom na druhú stranu môžu veľmi zvýšiť tú stabilitu tých budúcich lesov, čiže sú to ako dve hlavné veci, ktoré treba spraviť. Zastaviť tú stratu tých biotopov a teraz naozaj aplikovať ten manažment vhodný, to nie je klasická hustá výsadba, ale naozaj to rozvoľňovanie tých porastov, vytváranie tých stabilnejších štruktúr na obrovských plochách. Hej. Naozaj hovoríme o desiatkách až celoslovenských stovkách kilometrov štvorcových, kde toto treba spraviť a nemôžeme čakať ďalších 50 rokov, pretože tých 50 rokov nemáme. Takže... Já jsem se chtěla zeptat, jak je to možný, že v chráněné oblasti se vykácí to tokaniště, když prostě za všech těch podmínek, které teďka jste říkal, jako ta hrozba sankcí a tak dále, chráněné území, jako předpokládám, že to jsou asi státní lesy. A jak je možný, že za téhle situace jako přesto nastane, že se to tokaniště vykácí? Jako to oficiálně jako je možný, je to prostě standardní postup v HKOčku, a někdo šel někomu jinému na ruku, líbily se mu tam stromy, tak prostě si to sami sobě odsouhlasili, nebo jako, jo, že jako Slovensko má nůž na krku, ale tohle prostě se v pohodě stane, jako, nebo je to tak jako nelegál, jako někdo se tam jako tak pokoutně to udělal trošku jako něco obešel, nebo jak se to jako stane prakticky? No ja sa pýtam presne tú istú otázku. Okay. Presne to isté sa pýtam. Ako sa toto môže stať v Národnom parku v súčasnej situácii, keď je prehratý súd dokonca, že celému Slovensku vlastne hrozia enormné pokuty. Neviem, ako sa to môže stať, no. Asi niečo nie je v poriadku. Toto konkrétne bolo na štátnych pozemkoch, ale myslím si, že ako neobviňoval by som v tomto prípade z toho ako štátne lesy, pretože ten súhlas na tú ťažbu dáva Národný park. Čiže je to úloha Národného parku, ktorý má možnosti a mal by toto sledovať. Ja chcem veriť, že to bol iba nejaký prešlap, ktorý sa už nebude opakovať, ale uvidíme, no. Ako to dopadne. Určite by sa to, je to národný park, takže toto by sa ako určite nemalo diať a neviem, čo k tomu dodať. No. A je to třeba aj tak podobný jako u nás, že ten národní park je jako částečně, jako z velké části financovaný z těžby, že třeba jako tam jsou nějaký tlaky? Toto si nemyslím, protože tam to bolo oddelené, že v podstate toto sa udialo na pozemkoch štátnych lesov, ale čiže tie financie by nemali ísť podľa mňa na národný parku. Tá reforma národných parkov ešte neprebehla celá na Slovensku. Čiže tam, kde nebola zonácia, napríklad v Národnom parku Nízke Tatry, tak tam stále hospodária Lesy Slovenskej republiky, čo je štátny podnik pod ministerstvom pôdohospodárstva. Ale no tam asi u nás sa teda udiali veľké čistky v
tej štátnej ochrane prírody väčšina tých bývalých riaditeľov bola prepustená, väčšina odborníkov bola prepustená. Prišli tam nejakí noví ľudia a vydávali nejaké stanoviska. Ja si myslím, že to trošku je aj tou nekompetentnosťou tých ľudí, ktorí tam teraz sú a teda snad to bude lepšie, no neviem. Jo, děkuji. Ještě bych měl jeden dotaz, nevím, jak to mám držet, ještě bych měl jeden dotaz. Mně se stalo ve Vysokých Tatrách, že jsem narazil na tetřeva, který ztratil veškerou plachost a v podstatě tokal na mě, dokonce mi proklovil i koleno, myslím jako kalhoty na koleně a hrdě jsem chodil potom v Čechách a ukázal jsem, jak jsem byl napaden v divočině slovenské, ale jestli je to úplně běžná věc nebo ne, protože byl to teda velice silný zážitek, já jsem vlastně sledoval ze 3 metrů ten tok, to je prostě něco neuvěřitelného. Tak jestli je to běžná věc nebo... No, strata plachosti je bežná vec, nie je to nejak úplne vedecky vysvetlené, aspoň ja som teda nenašiel vysvetlenie a to som komunikoval ako s veľa odborníkmi aj ako v rámci Európy. Na Slovensku každý rok možno 2 až 3 kohuty tú plachosť stratia. Niekedy sa im tá plachosť vráti, niekedy nie, niekedy majú celý život a je potom veľmi ťažké ľuďom vysvetliť, že sú to plaché tvory, ktoré oni naozaj niekedy zbehnú tokať, že sú úplne na nejakej asfaltovej ceste a že potrebujú nejaký biotop, teraz im to vysvetlíte. Bežným ľuďom, ktorí väčšinou nestretnú iného tetřeva, pretože sú tak plaché a žijú taký skrytý život, že normálne, keď teraz vlastne idete na tok, hej, teraz tá sezóna, tak stačí, že praskne nejaká vetvička a jednoducho si ten zážitok pokazíte, všetko to vyplašíte, čiže musíte fakt dávať obrovský pozor. Nemôžete si na tomto kanisku ani kýchnúť, ani zašuchotať. No a potom vlastne stretnete takéhoto útočiaceho tetřeva, pre ktorým nakoniec musíte utekať. Ale je to akože bežné, nemá to nejaké vysvetlenie, nesúvisí to v podstate s nejakým stavom populácie alebo tak. Je to aj napríklad v Škandinávii, vo Fínsku, v Švédsku. Napadlo mě, že jestli nemám vsteklinu, to byl jako první nápad, pak jsem si říkal, že to je blbost asi, ale byl to zážitek dobrý. On sletěl z kopce a musel pěšky nahoru. Jo, já jsem jenom chtěla dodat, že já jsem žila nějakou dobu ve Skotsku a právě tam v Cairngorms je vlastně jedna konkrétní lokalita, kde vystavěli vysloveně pozorovatelnu na tok, protože tam byl dobře výhled a byly ty tetřevy jako relativně nerušený i přes výstavbu tady té pozorovatelny. Ale proč o tom mluvím je, že tam byl jeden konkrétní tetřev, který byl tak plachý, že nás tam jako studenty Wildlife Biology and Conservation brali se na něj jako podívat a bylo to jako naprosto běžný, ten jeden konkrétní, dokonce mě jméno, už jsem ho zapomněla, ale jako tenhle jeden konkrétní a jezdili jsme se na něj jako studenti koukat a přesně nás takhle kloval a bylo to fakt zážitek. Takže oni tady tu plachost využívali vlastně k vyučování, dejme tomu, to je jako hodně zajímavý. Ako určite zo zoologického pohľadu je to zaujímavé, že sa dostanete veľmi blízko bez nejakej námahy k tomu zvieraťu, ale keď to porovnám ako s tými reálnymi zážitkami na tom reálnom tokanisku, kde to celé funguje prirodzene, tak je to ako obrovský rozdiel, hej, že zažiť ako ten skutočný tok, keď je to v podstate aj taký krehký okamih, že to tam nesmiete poplášiť a je to ako veľa silnejší zážitok, ale určite je to krásne, hej, vidieť to zviera zblízka. Ďakujem. Ja by som sa ešte chcela bližšie spýtať na genetický výskum. Do akej miery bol už zistený na Slovensku, bola zistená znížená genetická variabilita, a na koľkých tých lokalitách a akým spôsobom sa to napríklad prejavuje, že či napríklad už ste pozorovali nejakú zníženú kondíciu týchto jedincov alebo niečo takýmto spôsobom? No,
Na túto otázku by určite vedel lepšie odpovedať Peter Klinga, ktorý bol v tom dokumente z Technickej univerzity vo Zvolenie, ktorý je genetik a robí tie analýzy. Ja sa na tomto podielam viac menej zbieraním vzoriek a podobne, ale čo je také hlavné zistenie z tých genetických analýz, že tá populácia je geneticky fragmentovaná, to znamená, že nekomunikuje. A my nemáme vlastne žiadnu populáciu na Slovensku, ktorá by spĺňala tie parametre minimálnej životaschopnej populácie. To znamená, že tie pohoria sú izolované a žiadne pohorie nemá samo o sebe dostatočnú rozlohu biotopov a počet jedincov, aby bolo v horizonte najbližších 100 rokov, aby dokázalo jednoducho prežiť. Hej? Čiže v podstate, ak my nedokážeme prepojiť to fungovanie tých populácií, tú komunikáciu nezabezpečíme, tak jednoducho tie pohoria budú kolabovať. Ďalší taký parameter, ktorý bol vlastne zistený z tých analýz, je tá tzv. Efektívna veľkosť populácie, ktorý vlastne reprezentuje v podstate nejakú variabilitu alel v tej populácie. On je to taký komplikovanejší parameter, ale v zásade všetky tie subpopulácie sú v tých najnižších alebo nižších hodnotách. Čiže my nemáme vlastne žiadna z tých oblastí nemá dostatočne vysokú tú efektívnu veľkosť populácie. Čiže to je ďalší dôležitý parameter, ktorý vlastne jasne ukazuje o životaschopnosť tej populácie. Čo sa úplne nepodarilo zistiť z tých analýz bol inbreeding, ktorý ale si myslím, že tam dochádza k nemu, pretože v niektorých pohoriach, ako napríklad v Lučanskej Malej Fatre alebo v Levodských vrchoch, naozaj hovoríme o niekoľkých kusoch jedincov, ktoré tam ešte žijú, ale my sme nemali jednoducho dostatočný počet vzoriek na úrovni tých pohorí na to, aby sme mohli vôbec analyzovať, či tam k tomu inbreedingu dochádza, či sa to spájalo do nejakých podskupín. Takže to bol taký limit akoby tých analýz, že na niektorých tých lokalitách to ani není možné inak, že k tomu inbreedingu jednoducho dochádza, ale nebolo to možné podchytiť vlastne z dôvodu nízkeho počtu vzoriek. Aha. Já jsem se chtěla zeptat, jelikož jsem pochopila, že ten film se teda nějak aktuálně nedaří odvysílat, jak jako jinak probíhá propagace toho projektu na ochranu a jako i urgentnost té ochrany tohohle druhu. A jak se to jinak jako šíří do povědomí lidí, kteří prostě se aktivně nezajímají o tu ochranu přírody celkově. Prepačte, môžete trošku hlasnejšie? Ja som nepočul úplne. Jak jinak jakože se šíří ten projekt o tu ochranu toho tetřeva jako mezi laickou veřejnost, která se jako aktivně nezajímá o ochranu přírody, tak jak se to dozvídají, jelikož chápu, že ten film se nedaří nějak jako odvysílat aktuálně, tak jaký jiný projekty na to jsou? My sme vlastne vtedy, keď sme zistili, že to slovenská televízia nemôže odvysielať, tak my sme poslali tú správu médiám a zverejnili sme link, takže si to vtedy pozeralo niekoľko 10 000 ľudí. A snažíme sa to tlačiť ako keby cez tie médiá viacej teraz a máme aj taký celkom silný komunikačný nástroj, ako je taká kampaň alebo iniciatíva My sme les. Ak ste o tom počuli na Slovensku, tak má to celkom veľký dosah na sociálnych sieťach aj cez nejaké e-mailové adresy, kontakty na ľudí a tak ďalej, čiže toto využívame veľmi intenzívne popri médiách ako taký komunikačný kanál na sociálnych sieťach, kde komunikujeme rôzne témy, ale toho hlucháňa pomerne pravidelne. Já bych možná navázal otázkou na tu předchozí. Mě by zajímala účast právě veřejnosti na rozhodování státu a podobně. Vy s tím máš určitě bohaté zkušenosti, Martin taky. Tak by mě zajímalo, jak jakoby hodnotíte vývoj občanského aktivismu a aktivismu v ochraně přírody historicky, jak si z toho jakoby, jaký poučení si z toho třeba vzít pro současnost, co bychom jako třeba víc potřebovali tady v té oblasti, co se udělalo špatně, dobře. Jo, byl tady, že jo, takový poměrně
společný vývoj od těch jako víc přímých akcí občanské neposlušnosti spíš jako k tomu, že se prostě to dělá v rámci jakoby zákonní legislativních možností, který člověk má. Tak mě zajímá, jak to hodnotíte. No, to je taká dosť široká téma, neviem, či to viem úplne komplexne zhodnotiť, ale jedna dôležitá vec je, že my na Slovensku zlyhávame v tej systematickej ochrane prírody, ktorú by manažoval štát akoby dobre. A veľká väčšina vecí, ktorá sa podarila dosiahnuť v zmysle ochrany, teraz keď sa bavíme o lesoch, tak lesov, ale týka sa to napríklad aj riek, že sú organizácie, ktoré sa venujú sprietočňovaniu dunajských ramien, napríklad organizácia BROS, a urobili preto viacej ako vodohospodársky podnik napríklad na Slovensku a podobne. Čiže ja si myslím, že tie mimovládne organizácie dosiahli veľmi veľa. Keby neboli mimovládky, tak Tatranský národný park dnes vyzerá úplne inak. V podstate by vyzeral úplne rovnako ako Nízke Tatry. Že to bolo dosiahnuté len vďaka mimovládnym organizáciám proti vôli štátu. Podobne aj teraz tie biotopy hlucháňov. Zase je to práca mimovládnych organizácií. Na Slovensku dnes máme chránené pralesy, je to asi 10 000 hektárov územia vďaka iniciatíve občianskeho združenia Prales, ktorá roky mapovala tie lesy, kampaňovala, vyjednávala a nakoniec to dosiahla. A je strašne málo takýchto výsledkov ako keby z pozície štátu. A to je na ďalšiu nejakú analýzu. A teraz, že čo všetko tie mimovládne organizácie dokážu robiť okrem tých priamých akcií, lebo aj to, ono je to také viditeľné, ale ja si nemyslím, že niekedy to vôbec tak bolo, že by to bola nejaká hlavná časť práce mimovládnych organizácií. Ja si napríklad pamätám v tej Tichej doline, predtým ako bola blokáda ťažby v roku 2007, tak asi 10 rokov sme jednali s úradmi, jednali sme s vedcami, získavali sme podporu vedcov, mali sme desiatky všelijakých vedeckých stanovísk na podporu ochrany Tichej doliny. Vozili sme našich pracovníkov Národného parku do Národného parku Bavorský les. Riaditeľ Národného parku Bavorský les chodil ku nám. Zapájali sme sa ako mimovládne organizácie do správnych konaní. Neviem, či to sa takto rovnako povie aj v Čechách správne žízení. A tam sme argumentovali, odvolávali sme sa, niekedy sme sa súdili so štátnymi inštitúciami o lepšiu ochranu prírody. Čiže je tam ako keby veľký komplex vecí. Niekedy fungujú tie mediálne kampane, že vyslovene sa urobí nejaký silný mediálny tlak a tí politici niekedy ústupia od tých zlých zámerov. Akurát je veľmi ťažké donútiť politikov alebo štát, aby robil nejaké konštruktívne komplexné veci. Pretože fungujúci národný park je veľká vec, kde treba zapojiť ľudí z regiónov, ľudí z biznisu, robiť niečo pre tých návštevníkov a tak ďalej. A to vlastne u nás dlhodobo zlyháva a to si myslím, že tie mimovládne organizácie nedokážu urobiť ani keby neviem čo robili, jednoducho nemajú na to nástroje. Mimovládka sama nemôže vytvoriť legislatívu alebo niekde alokovať nejaké peniaze. Čiže ten vplyv mimovládnych organizácií je obmedzený. A v súčasnosti máme takú vládu, že vlastne sa snaží ignorovať úplne všetko, čiže idú si nejak podľa seba, vidno to teraz na rôznych veciach, napríklad kauza medvede, že teraz si schválili, že idú zastreliť 350 medveďov bez nejakej diskusie s odborníkmi alebo s mimovládkami alebo s niekým, čiže teraz sa to posúva skôr zase do tej vyhrotenejšej roviny, keď nemáte iné možnosti, tak skúšate podania na súd alebo niečo, čo sa dá, keď sa s vami nikto nebaví. Ak trochu chaoticky som porozprával, čo také základy. Někdo se chce na něco zeptat? A i o vlastním hospodaření, nebo něco ze zákulisí filmu? Tak já bych ještě využila mezery, než se osmělí ostatní a chtěla bych se zeptat na tu kůrovcovou kalamitu, která byla i ve filmu ukázaná. Tak v podstatě, jak to u vás na Slovensku probíhalo a co vlastně v tom filmu mělo být to poselství té kůrovcové kalamity i vlastně pro diváky
A jaký jsou vize do budoucna s tou kůrovcovou kalamitou u vás v tom jestli se očekává další pík toho a jestli se na to nějak chystáte, vaši lesohospodáři, jestli se na to nějak chystají třeba? No, ono to vyzerá, že vlastne tie kúrovcové kalamity idú v takých nejakých vlnách. Že my sme mali tú veľkú kalamitu, ktorá vznikla po vetrovom polome v roku 2004. Ono to vždycky 2 roky sa nič nedieje a potom vlastne ten lýkožrút nabehne a padnú veľké plochy lesa. No teraz máme veľkú kalamitu v okolí Čierneho Balogu. To sú Veporské vrchy smer na Poľanu. A myslím si, že teraz minulý rok bol celkom suchý, tento rok neviem ako dopadne, bolo málo snehu, rýchlo sa roztopil. Ten lýkožrút je v takom nábehu, že si myslím, že z veľkej časti stredného Slovenska tie smrečiny jednoducho odídu v najbližších rokoch a neurobí s tým nikto nič. Tam, kde sú vlastne tie hospodárske lesy, tak vzniknú obrovské holiny. Žiadny iný koncept tam nie je, jednoducho je to treba ten prvý stupeň ochrany. Ochranári sa to ani nesnažia nejako brzdiť, jednoducho keď je niekde hospodársky les, tak je tam hospodársky les. Plnú kompetenciu majú lesní hospodári. Čo sa týka národných parkov, tak teraz vyzerá, že sa odohrá nejaký v úvodzovkách boj o Muránsku planinu, lebo je to blízko ten Čierny Balog a Muránska planina. Minulý rok začala tá podkorníková kalamita v nižších častiach Muránskej planiny a teraz sa presúva na plošinu, ktorej väčšina sa nachádza nie v jadrovej zóne, ale v B zóne Národného parku. B zóna je u nás definovaná ako budúca jadrová zóna, kde ešte sa môžu robiť nejaké výchovné zásahy. A problém s tou podkorníkovou kalamitou je, že ak tá podkorníková kalamita tam prebehne a vyťaží sa, keďže v tej B zóne sa teoreticky môže, tak tam vzniknú holiny možno na 2000 hektároch a to sa môže udiať tento alebo budúci rok. A ak sa to stane, tak hluchan na Muránskej planine neprežije. To bude ako keby teraz celkom rozhodujúca vec, lebo vlastne po vysokých a nízkych Tatrách je tá Muránska planina s Oravou, ďalšie 2 také významné pohoria asi. Tá Orava je viacej fragmentovaná, ale uvidíme teda, ako dopadne tá Muránska planina. Nemyslím si, že je na to nejaký zásadný plán. Máme ten program záchrany hlucháňa, takže možno, že tento nejakým spôsobom zafunguje a podarí sa ochrániť aspoň niečo z tých horských smrečín v zmysle, že sa budú vyvíjať prirodzene, ale tie zelené smrkové lesy na Slovensku veľmi ťažko budú prežívať. V smrkových lesoch má byť teraz sneh ešte. A tam, kde nie je sneh, tak dlhodobo, ak je to takto, tak tie smrkové lesy proste odídu. Ja by som k tomu možno iba dodal, že teraz nedávno vyšla nová štúdia z Nemecka, ktorá porovnávala práve to, koľko zeleného lesa ostane v hospodárskych lesoch versus v rezerváciách. A vyšlo im, tú štúdiu publikovali v žurnálu Applied Ecology, vlastne Rupert Seidel bol, myslím, hlavný autor, čo je jeden z najcitovanejších takýchto lesnických výskumníkov v Európe a možno aj svetovo. A vychádza im, že vlastne viacej zeleného lesa bolo zachráneného v tých bezzásahových zónach. A veľmi podobný výsledok vyšla aj v podobnej štúdii, ktorá bola robená na Slovensku. Taktiež tá vzorka, tam bolo myslím, že okolo 200 rezervácií porovnávaná voči rovnakému počtu hospodárskych lesov, ešte nejakým referenčným plochám. A takisto im vyšlo niečo veľmi podobné, že toho zeleného lesa jednoducho ostáva viac v tých rezerváciách, pretože tieto obrovské kalamity, ktoré sa nedejú samozrejme len na Slovensku, dejú sa aj v Čechách, dejú sa v celej Európe, tak majú obrovské dôsledky na celé v podstate lesné hospodárenie. A toto je veľmi zaujímavé zistenie, že naozaj, ak je cieľom zachrániť nejaký ten zelený les a biodiverzitu, tak ten bezzásah vychádza ako veľmi optimálny, že častokrát nie je možné v prípade takých obrovských rozsiahlých kalamít tými klasickými postupmi zachrániť jednoducho zelený les. Väčšinou tam naozaj vznikne, ako hovoril Erik, tam vzniknú jednoducho tie veľkoplošné holiny, ktoré majú častokrát väčší rozsah ako napríklad v tých rezerváciách. Ale možno Lukáš chce niečo k tomuto povedať, pretože tie kalamity aj v Čechách sú obrovský faktor, ktorý v podstate ovplyvnil celé Čechy. Tak možno nejaký pohľad tiež.
Jenom doplnění, tak v hospodářském lese pro toho hospodáře existuje legislativní povinnost tu kalamitu zpracovávat, takže on tam nemá moc prostor pro nějaké manevrování. Zas na druhou stranu je to příležitost v těch podmínkách, kde ten smrk je nepůvodní a nevyhovující dřevina, tak prostě nastartovat obnovu směrem k lesu smíšenému odolnějšímu. Takže je to příležitost, otázka je, jak moc ji využijeme nebo nevyužijeme. Ja by som sa chcel spýtať, keď ste začali s tými medveďami, že čo navrhujete, ako, a že či vôbec má Slovensko tú výmeru na toľký počet jedincov. Tam je strašne veľa emócií v tej téme medveďov, lebo u nás na Slovensku asi to sledujete, že je veľká panika z toho, je pomerne veľa aj incidentov, že medvede napadnú ľudí. A veľa sa diskutuje o tom počte, tiež nemáme asi úplne korektné dáta, že koľko medveďov na Slovensku máme. Ale ja si nemyslím, že ten počet je ako keby určujúci. To, čo je najdôležitejšie, je vlastne množstvo konfliktov s medveďmi. Keď máme napríklad územie ako tá moja obľúbená Tichá dolina, kde ja tak odhadujem, že tam žije v tej Tichej Kôprovej doline asi 40 medveďov a za posledných 100 rokov tam nikomu neublížili, ani tam nie sú žiadne odpadky, ani kukuričné polia, ani dedina, tak nech ich je tam 40. To je, teraz už hovorím ako keby svoj názor, že ako by to malo byť, ale sú územia, kde vlastne tých konfliktov je veľa, alebo tých sledovaní medveďov sú ľudia, ktorí sa boja chodiť okolo dediny, keď sprava zľava, zhora, zdola, všade sú nejaké medvede a naozaj nie je problém za dedinou vidieť medveďa pod Tatrami, takmer kdekoľvek. Tak tam máme nejaký problém, ktorý treba riešiť, ale treba si uvedomiť, že vlastne to riešenie nie je vždy iba odstrel. Máme na to akoby veľmi veľa príkladov, ešte také napríklad z 90. rokov, bo tie konflikty boli aj v minulosti, dokonca v 80. rokov bývalo bežne 8-9 ľudí napadnutých každý rok medveďmi. Čiže nie je to zase až taký rozdiel, ale teda sa vrátim k tej Demenovskej doline. Tam chodili medvede bežne popri hoteloch alebo vliezli do hotela, išli cez kuchyňu, čo si zobrali a tak. Každý rok sa strieľali medvede a nejak sa tá situácia nemenila. Potom prišli pracovníci Národného parku a zabezpečili nejaký odpad, kde medvede chodili sa krmiť a tie problémy prestali. Čiže 10 rokov sa to nezmenilo odstrelom a potom sa to zmenilo z roka na rok. Podobne sme mali teraz situáciu vo Vysokých Tatrách s kontajnermi, kde vlastne zabezpečenie zďaleka nie všetkých kontajnerov, ale spôsobilo asi 10-násobný pokles návštev medveďov v intravilánoch. Čiže treba sa venovať tým preventívnym opatreniam, treba komunikovať s ľuďmi, pretože ľudia niekedy ani nevedia, že vlastne to, čo by mali robiť pracovníci národných parkov, napríklad tí rangery, oni by mali každý mať nejakú tú svoju dedinu, kde vlastne intenzívne komunikujú s ľuďmi. U nás máme napríklad pomerne veľa biologického odpadu. Kedysi na tých dedinách sa chovali domáce zvieratá. Ľudia mali ošípané prasatá alebo sliepky nejaké a keď mali zhnité jablka po zime, tak ich dali zjesť tým zvieratám. A teraz to vyhodia do kríkov za najbližší dom a tie medvede to samozrejme láka. Čiže keď sme išli okolo dediny, je tam veľa biologického odpadu. No a v každej dedine by malo byť miesto vyčlenené pre ten biologický odpad, ktoré je ohradené, zabezpečené pred medveďmi a ľudia by mali vedieť, že ten odpad majú dávať tam. Máme veľké množstvo poľovníckych vnadisk okolo dedín. Ten spôsob poľovania sa dramaticky zmenil. Kedysi to vlastne neexistovalo. Teraz máme dedinu, za tým je lúka a na okraji lúk sú posedy a pred posedmi je bežne nejaký odpad zo supermarketov, po záruke nejaké pečivo alebo ovocie. Je to tam všetko vysypané, láka to medvede. Ten medveď to vníma ako svoju korisť. Ako keď medveď niekde chodí pravidelne na nejakú potravu a pôjde tam človek na huby, ten medveď si to bráni tak, ako keby tam mal uhynutého jelenia. A jednoducho tie vnadiska tam nemajú byť. Čiže je strašne veľa vecí, ktoré treba urobiť a keď tie veci nefungujú, tak treba tie medvede odloviť. Ale pokiaľ my budeme tie medvede v blízkosti dedín krmiť a budeme ich strieľať, tak nám to vôbec nepomôže a môj názor je, že budeme mať viacej napadnutých ľudí.
Možno aby som ešte k tomu dodal, ja nie som síce odborník na medvede, ale stretávam ich. Toho roku som už stretol možno 30 až 40 medveďov. Ja chodím teraz monitorovať tie tetřevy, tak samozrejme tie biotopy sa prekrývajú a aj žijem v takej oblasti, ale čo mne príde ako veľmi zásadný faktor je obrovská zmena v tom poľnohospodárstve a tá dotačná politika, ktorá je tam nastavená, že na územiach, kde by sa normálne pravdepodobne malo pásť alebo možno pestovať tak maximálne zemiaky, tak dneska sa tam pestuje kukurica na obrovských plochách a osobne si myslím, že toto mohlo zásadne ovplyvniť to správanie tých medveďov, že veľa z tých medveďov prídu z hora dole do tej kukurice a v niektorých územiach naozaj zrazu sa tam zídu v jednom poli medvede z 3 dolín. To znamená, že v jednom poli môžete mať aj tých 30 medveďov a môžete ich vidieť v jeden deň. Nie je to v poriadku. Čo by sa dalo spraviť? No, zmeniť dotačnú politiku asi je dosť komplikované. Možno sa to dá, ale mnohé z tých kukuričných polí napríklad nie sú ani oplotené tiež, že tam nie som na to odborník, ale Erik, možno tiež viac. Nie, len lebo máme v Tatrách farmy, ktoré sú ako bio, v režime, že biofarma. To znamená, že keď vyprodukujú mlieko, tak ho predávajú za vyššiu cenu, lebo nepoužívajú umelé hnojivá a pesticídy a tie farmy nemajú žiadnu kukuricu. A tie problémy s medveďmi sú ďaleko menšie. Že to, čo by... Viem, že v Čechách to tak je, že napríklad chránené krajinné oblasti, neviem či všetky, ale rozdeľujú dotácie poľnohospodárom v tom svojom území. Keby napríklad takú kompetenciu mal Tatranský národný park, ktorý by priamo alokoval tie peniaze tým poľnohospodárskym družstvám, ale vedel by ovplyvniť to, čo oni tam pestujú, že by napríklad povedal, ak budete mať kukuricu, tak dostanete len 50 eur na hektár, ale ak tam budete mať niekde pasienok, kde sú borievky a žijú tam tetšívky, tak správne, tak dostanete 600 eur. Tak vlastne zrazu vzniknú lúky, kde budú borievky a kde tam proste to bude žiť a budú možno produkovať bio kvalite potraviny a budú predávať lokálne syry tým miliónom turistov, ktorí do Tatier chodia. Akurát, že teraz konkurujeme cenou mlieka s Holanďanmi a pestujeme kukuricu, čo nie je úplne, si myslím, že dobrá stratégia celkovo, len u nás vlastne nie je nikto, kto by ten proces nejakým spôsobom manažoval, ale máme tie pozitívne príklady pri tých biofarmách, ktoré nepestujú kukuricu a funguje to tam ďaleko lepšie. Zeptáme to někdo, kolik je hodin? 18. Takže prostor pro poslední dotaz. Ještě někdo se nechce zeptat? Třeba i nějakou odlehčenou otázku úplně. Já to řeknu nahlas. Moc si vážím práce, kterou děláte, chlapi. A mám velkou radost, jak to tady říkal Petr, s tou knihou Smrt stromů. Když to tak poslouchám, ta knížka je výborný motiv na velice pěkně udělaný film, ale myslím si, že by to bylo fakt téma, který by mohlo dojmout. Jak je to jednoduchý, tak jak to popisuješ, ale nejsem úplně. Já bych se to dojal víc, než je potřeba, ale přijde mi ta kniha opravdu dobrá a to sdělení je výborný. Ďakujem, Maja. Já taky děkuju a tu knížku, případně i nějaké filmy si můžete tady dneska koupit přímo na místě a ulehčit tím váhou baťohu cestou domů. A děkuji ještě jednou všem, co jste přišli a hlavně vám za váš čas a zajímavou diskuzi. Ďakujeme aj my všetkým.